Moja postava je prepnutá v tom pozitívnom slova zmysle. Hotel bol pre mňa výnimočný v mieste natáčania, že to bolo naozaj krásne miesto s obrovským parkom, nádhernými stromami, čistým vzduchom a pokojom. A zároveň tým ľudí, ktorí sa tam stretával, tak bol nadšený. A hlavne pán režisér bol nadšený, pretože bol presvedčený o tom, že sa dajú veci robiť nielen v Čechách, ale aj na Slovensku. Ale áno, že aj tu sa dá urobiť nejaký televízno-filmový celok, ktorý je reprezentatívny a hlavne pre televíziu JOJ v tomto smere, lebo ona bol hlavný producent. Moja hotelová postava, vždy keď príde do hotela, tak príde na izbu, rozhaže všetky veci, povyzlieka sa aj do sprchy a tam si spieva. Moja hotelová postava vždy víta ľudí, ktorí prichádzajú do hotela a snaží sa k ním byť veľmi, ale že veľmi milá a úslužná, až korporátne, pretože ten hotel je súčasťou krásnej obrovskej firmy, o ktorej síce nevieme, ale ja si to myslím, teda tá moja postava. Keď vyhlásia celosvetovú súťaž o najväčšieho trtka, ty budeš druhý. Prečo druhý? Lebo ty si taký trtko! On v pravej podstate chce byť druhý, pretože ju tajne miluje. A keď muž niečo chce, tak urobí preto všetko. Urobí preto aj ťuťka. A on je ťuťko preto, lebo chce byť ťuťko. Prečo ho voláme ťuťko? Asi by som mal čušať, čo? Ale keď budem čušať, tak potom za trtka bude niekto druhý. Uvažujem ako trtko, čo? Ja viem. Viem, nič nehovor. Je komplikované pre herca, ktorý chce byť možno pre ľudí zaujímavý a chce teda ten herec, aby ho mali možno ľudia radi a tak ďalej. Ťažké zahrať postavu, ktorá je jednoduchá, prostá, až miestami dá sa povedať, že hlúpa, alebo smiešná. Nie, že vtipná, ale smiešná. V civilnom smere. Nie, že hrám nejaký charakter, nejakú karikatúru. A vtedy prichádza tá situácia, že či rozmýšľam nad tým, že čo chcem byť pre divákov, alebo či premýšľam na to postavu, čo chcem byť pre seriál. A ja som celý čas premýšľal nad tým, že čo chcem byť pre ten seriál, pre ten príbeh. Tak pre mňa nebolo až tak komplikované sa projektovať do ťuťka. Skôr bolo komplikované alebo zložité, alebo radostné hľadať rôzne spôsoby, ako ťuťko nemusí byť len taký obyčajný ťuťko, ale ťuťko, ktorý vie prekvapiť. A s tým mi pomohol veľmi pán režisér, alebo pochopil, že sme obidvaja tvorcovia, ktorí radi kreujú neustále aj počas pauzy a baví ich to. Tak nebolo to namáhavé, ale bolo to skôr kreatívne a radostné. Dobre. Nemáte niečo na kruhy pod očami?